Dobrý den, začíná Connected, pořad o počítačích, internetu a mobilních technologiích, tentokrát s šéfem stoleté počítačové firmy. A ve studiu už vítám Branislava Šeba, generálního ředitele IBM pro Česko a Slovensko. Vítejte v Connected. Dobrý den, děkujem. No, vy máte takový zajímavý příběh kolem vás. Vy jste se stal šéfem korporace velké a přešel jste do této pozice z podnikání. Většinou to bývá úplně naopak, že se sbírají zkušenosti, kontakty a tak dále. Proč jste se takto rozhodl? Tak bola to zhoda viacerých náhod, ako to už v tom živote býva. Ja som založil moju firmu hneď po škole a 5 rokov som ju úspešne budoval a potom došla taká prvá križovatka, kedy ten slovenský trh už bol malý a buď som mohol expandovať do zahraničia, kde som si urobil domácu úlohu a zmapoval som tie okolité trhy, alebo som mohol firmu predať. Keďže práve v tom momente sa mi mal narodiť prvý syn, tak som zvolil jednoduchšiu a menej intenzívnu cestu, čo sa týka stráveného času v práci. A predal som firmu americkej nadnárodnej korporácii a potom som, v ktorej som mal na starosti rôzne joby, boli to primárne merger akvizície po Európe a skončil som ako človek, ktorý bol zodpovedný za región CMAS, čiže od Švajčiarska až po Rumunsko. A to samozrejme obnášalo veľa cestovania, bola to zaujímavá, ale intenzívna robota, niekde to boli akvizície, niekde to bol startup, niekde to bola zavedená prevádzka. A vtedy sa mi išiel narodiť druhý syn, takže som urobil také rozhodnutie, že sa chcem vrátiť naspäť na Slovensko. Takže som sa vrátil naspäť na Slovensko a práve vtedy došla ponuka od IBM, aby som tam išiel robiť s tým, že budem generálny riaditeľ Slovenskej republiky. Čo pre mňa bolo veľmi zaujímavé, pretože nejaký nový podnikateľský plán som zatiaľ nemal v hlave a bol som relatívne mladý a zdalo sa mi to ako dobrá príležitosť. Je to neštandardný postup, tak ako hovoríte, ale myslím si, že žiadnej korporácii by pár takých ľudí nezaškodilo a vždy je dobrým prínosom, keď sú tam ľudia, ktorí rozumejú korporácie a zároveň je dobré, keď sú tam ľudia, ktorí každé rozhodnutie, pred každým rozhodnutím si zodpovedajú otázku, či by za to zaplatili vlastné peniaze a prostriedky. Takže ocitol som sa v IBM a musím povedať, že to rozhodnutie s odstupom 5,5 roka hodnotím pozitívne. Samozrejme pre človeka, ktorý viedol svoj biznis a predal ho a prebehol všetkými tými fázami, tak je to obrovská skúsenosť. A dostal som sa do nových komplexnejších projektov, do iných vzťahov a získal som inú perspektívu. Jaký to je přijít do IBM ve smyslu, protože třeba konkrétně v Česku IBM má takovou pověst nebo takové renomé, že je to taková ta hardcore korporace, nepružná, taková plno reportování, plno meetingů a všeho možného, konferenčních hovorů. Ono je to možná dané tím, že máte tu velkou pobočku v Brně. Nicméně je tohle ten správný obraz o tuzemské, potažmo i slovenské IBM? Tak bol by som zlý riaditeľ, keď som to potvrdil. Ale ten objektívny obraz je asi taký, že IBM je samozrejme korporácia. Ja tých korporácií poznám viac, s tými IT korporáciami som predtým robil. Oni sú plus minus rovnaké a vychádza to z toho, že keď máte globálnu firmu určitého rozsahu, tak určitá miera procesov tam proste je a vždy bude. A druhý aspekt, ktorý si treba uvedomiť, je, že veľká časť toho, nakoľko tá administratíva prebujnela, vám bráni v tom, aby ste boli flexibilní do trhu. To výrazne závisí od toho lokálneho tímu. A to je to, čo sa snažím samozrejme tomu môjmu tímu o tom debatovať a hľadať oblasti, ktoré vieme uspôsobiť a ktoré nevieme uspôsobiť, tak aby sme mali taký holistický pohľad na to, nakoľko je to naozaj prebujnelé. Z môjho pohľadu ako človeka, ktorý naozaj sa ako rozhodol, tak to bolo v tej firme a kde sme chceli investovať, tam sme investovali a kde nie, tak samozrejme ten úvod bol relatívne ťažký, ale bola to zaujímavá skúsenosť a vždy, keď robíte biznis a chcete vyjsť ústretí zákazníkovi, tak korporácii sa vám zdá, že tá korporácia je trošku rigidnejšia, ako by ste chceli vy. Na druhej strane, keď sa na to porete veľmi komplexne, ako tá firma funguje na burze a koľko má ľudí, akú má štruktúru, tak určitá miera toho procesného riadenia je nevyhnutná. Ešte jeden možno, že koment k tomu sú odlišné, keď ste spomenuli Brno. Sú odlišné modely fungovania obchodnej pobočky, ktorá je primárne tu v Prahe a tzv. International Shared Service Center,
kde práve trhy ako Čechy a Slovensko sú veľmi úspešné, pretože sme našli operačný model, ktorý je veľmi úspešný v globálnom meritku. A tak v Čechách ako aj na Slovensku sme najväčší zamestnávateľ, práve preto, že každý rok dokážeme v tomto modeli ponúknuť veľmi rozumný pomer kvality služieb a nákladov, ktoré ponúkame globálnej IBM. Znamená to, že třeba pobočka v Brně, to servisní centrum, když to nazvem nějak takto česky, se nemá bát o svoji budoucnost spíš naopak, nebo respektive jaké máte plány s tímto? Tak v momente, keď sa v akomkoľvek biznise prestaneme báť o svoju budúcnosť, tak do pár rokov skončíme, takže ono je dobré pozerať sa do budúcnosti a mať vždy plán, ako sa chcete pozicionovať a hlavne ako chcete uspieť. Takisto tá pobočka, aj keď tie pobočky, tie shared service centra sú akoby globálni poskytovateľe služieb pre IBM, napríklad na Slovensku, a tu v Brne máme externých zákazníkov, tak oni musia mať jasnú stratégiu v tom, v čom chcú byť úspešní. A v zásade tieto trhy sú relatívne podobné tým, že my sme začínali zhruba v 2002-2003 s tými centrami a vtedy sme súťažili primárne cenou. A momentálne z hľadiska ceny nie sme konkurencieschopní a teda posunuli sme sa ako keby v tom hodnotovom rebríčku a za tých 10 rokov, ktoré tu tie centra existujú, tak naozaj sme dokázali dať dokopy taký tým ľudí, že poskytujú vysokú mieru kvality tých služieb internému zákazníku, ale aj externému. Mm-hmm. A ešte treba asi povedať, že je to dobrý benchmark pre trh a pre vzdelávací systém, pretože my každoročne tie nové pozície, ktoré otvárame, a nie je ich málo, tak v zásade sme v akomsi minitendri cez celý svet, od Malajzie, cez Mexiko, cez Indiu, tých tradičných dodávateľov, ale aj Poľsko a Rumunsko. Takže musíme mať veľmi jasnú stratégiu toho, ako a v ktorých tých misiách chceme uspět. Přesně o tom mi tak zhruba jde, protože ano, v Brně servisní centrum, když to trošku hodně přeženu, tak je to takové call centrum pro skutečně nějakou hardcore IT podporu, skutečně tam pracují odborníci, pomáhají zákazníkům s řešením problémů a tak dále. Jenže co když prostě se centrála rozhodne jít do mnohem levnější Bangladéše nebo prostě zemí, které jsou skutečně levnější, může tady pořád být ještě to hledisko, ta kvalita skutečně, protože cena už asi úplně ne. Samozrejme. Jestli hádám dobře. Chápem. A to je ten vývoj, ako som povedal, za tých 10 rokov sme sa posunuli. Časť našich misií napríklad už odchádza do krajín práve ako je India alebo do Bulharska, ale zároveň stále organicky rastieme relatívne vysokými prírastkami. Korporácia môže urobiť akékoľvek rozhodnutie, ktoré je efektívne. To znamená, že je to na tom manažmente, aby naozaj tú stratégiu malo dobre pozicionovanú. Myslím si, že tie centra sú tak dobre zavedené a majú takú stratégiu, že nám nehrozí v najbližších rokoch, že by sme mali zrušiť to centrum alebo niečo podobné. Tam má úlohu viacero faktorov, jednak je to kvalita ľudí, jednak sú to náklady, jednak sú to časové pásma, technická vyspelosť a vyzrelosť, ale aj skúsenosť tých ľudí, ktorí tam už pracujú. A keď teda bavíme sa o Brne, tak tam to postavenie je veľmi špecifické, ten počet ľudí, ktorý tam je, a tá kvalita je naozaj výrazná, takže si myslím, že toto sa nedá vybudovať len tým, že otvoríte tú pobočku, to trvá naozaj dlhé roky. Podle mých informací jste v IBM tady v Česku na štaci 2leté, že byste měl to tady vést jenom 2 roky, je to správná informace? Takto ten môj úvodný assignment je na 2 roky a či to budú 2 roky a to budú 3 roky, tak to ukáže čas. V každom prípade samozrejme je to skôr o tej úlohe, ktorú som dostal a myslím si, že to 3ročné obdobie je tak akurát na to, čo je tým cieľom. A co je tedy cílem? Předpokládám, že vám nějaký nadřízení z centrál různých dali nějaký úkol, co se tady má splnit. Co to je? Tak vždy, keď korporácia vyšla nejakého manažera, tak je to asi s nejakým cieľom a s nejakým dôvodom na zmenu pravdepodobné. Ten môj biznisový background a tá robota, ktorú som odviedol v IBM, je najmä o tom, že zatiaľ som mal to šťastie, že som vždy našiel dobrý tým ľudí, ktorí som dal dokopy a spolupracovali. Čo v IBM má v každej korporácii veľmi dôležité, tak ako ich poznám, pretože
A samozrejme, tak ste hovorili o tej komplexnosti korporácie, tak je tam niekoľko skupín, divízií a jedna z hlavných úloh dobrého biznisového manažera je dať tých ľudí dokopy a naozaj dať toho zákazníka. To je jasný, ale za jakým účelem souvisí to nějak s tou transformací, kterou teď IBM jako celá firma prochází? Určite je transformácia jeden z tých aspektov, pretože IBM vo svete prechádza výraznou transformáciou a takisto aj IBM v Českej republiky potrebuje prejsť nejakou mierou transformácie. Takže je to kombinácia globálneho a lokálneho pohľadu a to bol ten cieľ, prečo som sem bol vymenovaný. Je to tedy vaše role spíš takový člověk, který má připravit tu firmu, dejme tomu po stránce procesu a veškerého toho řízení a tedy na to, že se teď bude dělat jiný biznis trošku, nebo nějaké novinky v tom biznise, nebo máte už i ten biznis nový přivést k životu. To znamená, že když teď vy, k tomu se ještě samozřejmě dostaneme, když vy teď investujete hrozně moc peněz do cloudu a podobných věcí, tak už máte rozjet první velké díly, tady připravit na to trh, nebo je vaše role skutečně v úvozovkách jen zavíst procesy, připravit firmu k tomu, aby na tohle byla pod příštím šéfem připravená? Tak verte mi, že keby bola úloha zaviesť procesy, tak som ten posledný človek, ktorého by sem poslali na nešťastie alebo na šťastie. Tá úloha je ako keby zvýšiť hodnotu tej firmy. Keď sa za to pozrieme cez hodnotu firmy alebo flexibilitu firmy alebo pokrytie toho trhu, tak úloha je samozrejme to, aby IBM v Českej republike bola silným a dominantným hráčom, tak ako sa patrí z hľadiska toho, čo vo svete sme dokázali a dokážeme. Čiže keď môžeme to merať z rôznych uhlov pohľadu, samozrejme také najjednoduchšie sú trhový podiel a výnosy, ale to všetko obnáša aj to, jak ste povedali, že my prechádzame výraznou transformáciou a časť toho úspechu závisí od toho, či dokážeme z tých segmentov, kde sme boli tradične proste odísť a dokážeme sa venovať tým segmentom, ktoré sú rastové a kde IBM vidí zdroj rastu na ďalších 5 rokov. Takže tá moja úloha je asi nejaká kombinácia. Samozrejme je to dať dokopy ako keby novú stratégiu, ktorá reflektuje na novú globálnu stratégiu a situáciu na trhu. A úloha je vždy každého manažera vytvoriť taký tím, ktorý tú stratégiu dokáže naplniť a je presvedčený o tej stratégii. A samozrejme tá tretia rovnako dôležitá úloha je získať tú dôveru u nových zákazníkov a udržať dôveru u tých existujúcich zákazníkov, pretože to je základ na to, aby tá firma mohla ísť potom ďalej o tie 3 roky. Dobře. Pojďme tedy k těm změnám, které už jsou poslední měsíce ohlašovány. Nyní to už skutečně vypadá, že se uvádějí v život. Já bych asi začal tím nejpopulárnějším tématem, nebo tím, co bylo nejvíce vidět, tak je to, že jste prodali tradiční servery x86 servery Lenovu, tedy podobně jako předtím notebooky. Co vás k tomu jako firmu z vašeho pohledu vedlo? Jsou servery už to nevýnosný biznis, nebo ne? Protože třeba Dell se s tím zdá být naprosto v pořádku, jakože ten biznis netváří se, že by to bylo něco, co by mělo umřít. Tak vychádza to zase z globálnej stratégie. IBM za tých 100 rokov sa dokázala vždy stransformovať, a hlavne vďaka tomu, že rozmýšľala dlhšie dopredu. A tá stratégia, a nehovorím, že ten serverový biznis je neefektívny, len ho musíte vedieť robiť efektívne. A stratégia IBM je pozerať sa na segmenty s vyššou pridanou hodnotou. Čiže tak, ako urobila rozhodnutie ohľadom PC-čiek, ktoré ja pokladám za vynikajúce, tak si myslím, že rozhodnutie predať túto časť serverov v zásade je len naplnenie tej všeobecnej stratégie. A určite sú firmy, ktoré vedia na tom efektívne a profitabilne fungovať, ale IBM jednoducho urobila rozhodnutie, že ide do segmentu s vyššou pridanou hodnotou a to bolo tým dôvodom. A priznám sa, že mne to aj pomáha trochu v tej transformácii, ktorú chceme dosiahnuť, pretože ten serverový predaj bol klasický, typický predaj a pokiaľ robíte takýto druh, týmto mostom prechádzate k tomu zákazníkovi, tak ťažko k tomu ako keby pribalíte tie nové riešenia. Takže takáto je situácia, ja to rozhodnutie myslím, že je veľmi dobré a samozrejme my zostávame v tej infraštruktúre v oblasti ZP, Series, Storageov. A ďalší veľmi dôležitý moment, prečo to IBM urobila, je preto, že naozaj verí tomu, že drvivá väčšina alebo veľká väčšina toho infraštruktúrneho výkonu sa presunie do cloudových riešení.
Takže myslíte, že dokážete odhadovat trh v nějakým způsobem, protože jak se ukázalo u PCček, to se skutečně uměli, protože sice teď je tam nějaký nárůst, ale to bude vlivem ukončení Windows XP, ale trend je jasně klesající, marže jsou čím dál menší. Takže myslíte, že i v tomto případě tak nějak umíte odhadnout trend, že protože když ano, říkáte cloud, tam už se moc nepoužívají tyhle ty železa, tam už se to staví většinou na úplně komoditním železe. Tak vždy firma robí rozhodnutie, že zanalýzuje si situáciu a odhadne nejaký vývoj a s nejakou mierou rizika urobí rozhodnutie. Myslím si, že pre IBM toto bolo relatívne jednoduchšie rozhodnutie, pretože už tú skúsenosť tých PCčiek sme mali a ja som presvedčený, že aj tým predajom Lenovu zase ten podiel tých serverov zrastie, lebo tak ako sa to ukázalo v tých PCčkách, proste boli v tom efektívnejší, vedeli ten trh lepšie obslúžiť, rýchlejšie možno, tak aj v prípade serverov si myslím, že tých zákazníkov nečaká zhoršenie kvality a nič podobné. A pre IBM naozaj nemôžete bojovať na všetkých frontoch, tak si myslím, že naozaj sa môžeme venovať tomu, čomu sa chceme venovať. Lze tedy očekávat, že i v Česku v nejbližší době IBM začne prioritně lidově řečeno tlačit software as a service, tedy software třeba z cloudu, vaše služby z cloudu, namísto toho, že byste je dodávali na klasickou on-premise instalaci. Chce to tady čekat, když se... Ten vývoj je nezvratný a už to není hype, pretože veľmi častokrát tieto firmy žijú v nejakom hype alebo marketingových slogánoch. Ten cloud a efektivita tých riešení, či už je to public, hybrid alebo teda private cloud, je neodškriepiteľná. Takže očakávame, že ten shift, ten sa už deje a my chceme byť na to pripravení a pripravujeme sa na to a očakávam, že presne tak, či to bude ako bare metal, holé železo, alebo to bude platforma as a service alebo software as a service, tak to bude ten kľúčový komponent úspechu v oblasti infraštruktúry. Vy tomu cloudu evidentně hodně věříte. Myslím, jako celá firma minulý rok jste koupili za $2 miliardy SoftLayer, což vám zajistilo obří celosvětový cloud, hromadu datových center i zákazníků, protože je fakt, že vy jste s tím svým smart cloudem příliš úspěšní nebyli. Bylo to šité horkou jehlou. Teď jste oznámili investici do dalších datových center, do dalšího rozvoje těch cloudů. Co čekat třeba v Česku? Vyroste tady u partnerů nějaký software cloud, nebo to budete dodávat z zahraničí? Je na to trh vůbec připravený? A tedy? Tak ten trh je v oblasti cloudu veľmi dynamický a v zásade prebieha strašne veľa diskusí o tom, že čo je cloud a aký cloud je vhodný pre koho, čo je vhodné pre public, čo pre banky z hľadiska ochrany dát, kde chcú mať tie dáta uložené, akú kontrolu na tým chcú mať. Z toho, čo zatiaľ vidíme, tak koncept softwareu a ako relatívne malých cloudových zákazníkov je úspešný. Ten počet zákazníkov v software mal vysoký a tak, ako ste povedali, IBM si kupovala jednak technológiu, jednak nejakú kvalitu tej služby a samozrejme aj nejakú skupinu zákazníkov. Myslím si, že v Čechách ten cloudový trh sa preberá aj tu množstvo lokálnych providerov, ktorí sú robili svoje cloudy, ktoré poskytujú zákazníkom. Bavil som sa s pár firmami a sú úspešní. Samozrejme, ten náraz je pomalší, no to nie sú jednorazové transakcie, tam je to takej systematickej práci, že tie firmy popripínate a poskytnete ten servis a oni sú vás dlhodobo a pridávate to kúsok po kúsku. Nevýhoda je, že to nevyrastie rýchlo, ale strašná výhoda je, že máte trvanlivý a predikovateľný biznis a o tom na konci dňa ten cloud je. A tá druhá fáza cloudu, a priznám sa, že ako v tomto sa netvarím ako nejaký vizionár, ale tam sa bude rozhodovať o tom, kto má ten obsah na tom cloude. Čiže drvivá väčšina tých aplikácií už sa vyvíja tak, aby boli cloud ready a práve či už ten software alebo tie aplikácie budú rozhodovať o tom, kto bude úspešný. Ten cloud ako taký skončí tak ako tie PCčka na konci dňa, bude nejaká burza kapacity a tam si kúpite najlacnejšiu kapacitu, ktorú potrebujete. Asi tam niekde to skončí. Jakou vy máte tedy tu lokální strategii poskytovat ten cloudový výkon, aplikace, všechno, protože samozřejmě tady datové centrum software nemá, asi mi neřeknete, jestli se nějaké chystá, ale je to spíš přes partnery, protože hodně firem takto velkých to tady tlačí přes partnery. Když teď dám příklad,
Vy jste postavili jeden velký cloud v Písku s tamním technologickým centrem. Máme spíš očekávat něco takovýto, nějaký pohyby? Nebo věříte tomu, že i české firmy se nebudou bát si pronajmout tu aplikaci v cloudu z datového centra v Jersku? Nebo kde má software? Je to taká kombinácia, určite pre nás sú business partneri v tomto prípade veľmi dôležití. Oni majú dosah k tým zákazníkom a IBM vo veľkej miere spolieha na tie vzťahy, ktoré sme si s business partnermi naplánovali. Takže určite v tom modeli softwareu je zakomponovaný aj business partnerský model. To je jedna taká oblasť. A samozrejme, že očakávam, že ten software bude dostupný tým firmám aj napriamo. Avšak aktívne to nepromujeme, nemarketujeme. Tam ide o to, aby všetci ten náš ekosystém mal prístup k tej softwarovej službe. Tá druhá časť otázky, či tí zákazníci sa vedia vyrovnať s tým, že to datacentrum je v Írsku alebo v Holandsku, tak závisí podľa typu zákazníka. Samozrejme, niektoré firmy s tým nemajú žiadny problém a pokiaľ sú presvedčení o tej bezpečnosti toho cloudu, tak idú do toho, ale vidíme zatiaľ taký mentálny problém tých väčších zákazníkov to dať niekde mimo. Aj keď je to v eurozóne mimo Českej republike. Samozrejme na tú otázku, že či ideme budovať alebo to centrum alebo nie, tak to vám neodpoviem. No. To chápu. S tím v podstatě souvisí s tím ale změnama i další velká věc. Vy chcete teď prodávat cloud a zároveň jedním z velkých nových biznisů má být vaše umělá inteligence Watson, ke které jste před pár měsíci vytvořili speciální divizi a ta se teď má tomu věnovat. Má přijít na to, jak toho Watsona nasadit do biznisu, protože zatím to žádný ultra velký výnosný podnik není. Jak se tváříte tady na ty aktivity? Tak tieto aktivity z môjho pohľadu sú dobrou investíciou a teraz vysvetlím prečo. V zásade, či to voláme Watson divízia, alebo je to investícia miliarda alebo dve, je takmer irrelevantné. IBM strategicky má 4 také priority, to je cloud, analytika, mobile, social. To nie je žiadne prekvapenie. V zásade, keď si zoberiete všetky tie magic kvadranty, všetkých konzultantov, tak každý príde s tou múdrosťou, že tradičný biznis je plus minus 1% rast alebo pokles a toto je zhruba niekde okolo 20% nárast. Čiže každý ako keby sa upiera tam svoj zrak. Tá analytika, keď to nazveme analytika, alebo to nazveme BI, alebo to nazveme Watson, tak to je proste dané tým, že ten nárast dát je exponenciálny a zákazníci naozaj, keď sme robili tú CXO study, tak každý ako keby poukázal na to, že nie je spokojný s tým, ako využívajú tie dáta, ktoré majú prístup, alebo ani nie sú spokojní s tým, aké dáta získavajú. Takže z môjho pohľadu táto celá oblasť, lebo to nie je len Watson, to je samozrejme, tam išlo o to, aby sa zlúčili tá naša softwarové produkty, ktorých kupujeme Neurecom, aby sa zlúčila výskum, vývoj, kde IBM asi teda je známe, že už 20 rokov sme číslo 1 v počte patentov v Amerike. Je tam $6 miliard každý rok investovaného do výskumu vývoja. A mimochodom aj tu v Prahe máme 30 vývojárov, ktorí práve pracujú na Watsonovi a je to špeciálny komponent, čo je speech recognition. Takže tie investície sa ako keby dali pod jednu strechu a na konci dňa je to o tom, aby sme umožnili zákazníkom lepšie využívať dáta a robiť lepšie rozhodnutia. Takže ten trend je veľmi široký, až taký široký, že môže sa zdať ako neulapiteľný, ale treba ho rozbiť na tie komponenty a jednotlivé zákaznícke problémy a to rozhodnutie je veľmi dobré. Čiže vidím to dokonca ako keby aktuálnejšie ako cloud v čase. Jak si tohleto představit? Protože samozřejmě možná je tady vize, že jednou si koupím v uvozovkách nějakou krabici, nebo si to spíš možná koupím v cloudu, že řeknu, chci tady Watsona, aby mi počítal moje data, co mi proudí sítí, super, ale předpokládám, že to nebude ještě tak jednoduchý to udělat univerzální, tohleto, jo, že si to fakt pronajmu a bude mi to fungovat, že se to samo naučí na týmním provozu. Já tady z toho odvozuji to, že tohle bude dost záviset na vašich konzultantech, integrátorech a všech tyhle, který budou trávit půl roku v té dané firmě a tam odlaďovat procesy, jak odchytávat a analyzovat data. Je tedy tohleto, na čem vy teď chcete hodně vydělávat? Tak určite sme stavili a vsadili nejakú mieru rizika na to, že toto je oblasť, ktorej chceme byť najlepší na globálnom trhu.
Je to presne o tom, že keď ako veľká firma chcete uspieť, musíte byť prvý v tom trhu, to je asi jasné. Ten Watson je v začiatku, ale už sú nejaké konkrétne príklady, kedy tá aplikácia v praxi je a sú to napríklad, keď hovoríme o zdravotníctve, tak niektoré nemocnice to začali pilotne využívať, aby sa zlepšila diagnostika, pozbierali dáta, aby sa tam nahrala tá inteligencia a ten doktor mal k dispozícii dáta, ktoré by buď nevedel zohnať, alebo by mu to trvalo strašne dlho a tým pádom je efektívnejší v tej liečbe. A takýchto príkladov je mnoho, ale tak ako ste povedali, ono to začne na nejakých celkoch, kde to závisí o ľuďoch, pretože tie dáta sú k dispozícii aj dnes. Je všeobecne známe, že zhruba 75% sú neštrukturované dáta, ktoré nevieme využívať. Takže cieľom tohto nie je len to aplikovať do nejakých malých modelov, ale cieľom je presne tie dáta upratať, vedieť ich používať a to závisí o ľuďoch. To je tak ako keď si popíšete poznámky a neviete sa v tom zorientovať, alebo sa viete zorientovať. Takže je to kombinácia technológií a toho ľudského kapitálu, čo sa týka analytiky a myslím, že tie prvé také referencie budeme vidieť práve u väčších zákazníkov, kde naozaj sa to našie na mieru. Vy máte už delší dobu iniciativu nebo program nazvaný Chytřejší planeta, chytřejší města, což v podstatě taky dost souvisí s tou analytikou, protože města jsou v podstatě dneska protkaný různými senzory, různými kamerami, úplně vším možným a ty data existují. Třeba Praha jich má opravdu hodně a jak říkáte, neví, co s nima, respektive je nevyužívá. Myslíte si, že máte reálnou šanci tohleto změnit? Teďka mířím právě k té státní správě, k těm chytřejším městům, že už se otevírá prostor pro to něco takového dělat. Microsoft teď třeba dělá v rámci podobného svého programu už s Prahou nějaký pilotní projekt, takže to možná vypadá nadějně. Co tedy myslíte? Tak myslím si, že ten priestor je tu obrovský z dvoch dôvodov. Jednak ten trend tej migrácie obyvateľstva do miest je nesporný a v 2050 bude 70% ľudí vo svete bývať v mestách. Tie mesta nie sú na to pripravené z hľadiska veľkosti, infraštruktúry, servisov a tak ďalej, takže tam vám vzniká nejaká priepasť, ktorú treba vykryť. To je jeden taký pohľad. Druhý pohľad, keď sa porem na tieto trhy, na Čechy a na Slovensko, tak sú to eurofondy, ktoré netreba opomenúť, pretože samozrejme na to, aby ste urobili takýto typ projektu, potrebujete investície. A myslím si, že pokiaľ mesta majú jasnú stratégiu, tak môžu veľmi dobre využiť tie investície tak, aby implementovali udržateľné projekty, ktoré im pomôžu práve prispôsobiť sa na ten náraz obyvateľstva alebo zlepšiť situáciu v jednotlivých oblastiach. Videli sme, máme veľa referencií, tým mestám sa venujeme intenzívne, je tam asi 7 oblastí, samozrejme také najvypuklejšie sú vždy doprava, potom je tam tak životné prostredie, vzdelávanie a tak ďalej. Ale ten priestor tu je obrovský. Je to o tom, aby vždy tá ponuka sa stretla s tým, čo chcú tí zákazníci. Pretože zatiaľ, čo som videl v Čechách... To je přesně o tom mluvím. Chtějí to třeba český města tohle řešit? Priznám sa, že iný zájmy, že? keď hovorím z osobnej skúsenosti, tak ja som mal zatiaľ debatu s jedným primátorom väčšieho mesta a oni majú ambíciu ako keby ísť do projektov, ktoré dávajú zmysel. Takže konkrétne my sme si prešli ich stratégiu a vyplynulo z toho, že napríklad oni vlastnia tepláreň, spaľovňu, nejakú časť komunikácií, nejakú časť dopravy a nejaké ďalšie podniky a nevedia ich efektívne skoordinovať, nevedia efektívne prepojiť tie dáta, ktoré vedia zozbierať. Takže toto je nejaká oblasť asset managementu, kde si myslím, že je pridaná hodnota a budeme sa tomu venovať, lebo verím tomu, že tam je projekt. Otvorene hovorím, že z nášho pohľadu určitá veľkosť toho projektu je dôležitá, lebo pokiaľ mesto chce nejaké parciálne riešenie, tak je pre nich efektívnejší lokálny provider, ktorý nakoduje presne tú aplikáciu, ktorú chce a aj to je situácia. Takže ja si myslím, že prichádzame v tomto programovom období tých eurofondov, prichádzame do doby, kedy tie mestá určite budú chcieť debatovať aj o väčších a komplexnejších riešeniach. Také tie typické príklady sú tzv. Integration Operation Center, čo je nejaká jedna veľká miestnosť s veľa obrazovkami, ktorí prepájajú od hasičov, dopravy, zbierajú senzory, rutujú tú dopravu inými cestami. Máme také referencie v Madride, Štokholme, Rio de Janeiro. A to sú naozaj ako ukážkové pekné referencie. Na takýto rozsah si myslím, že tu nie je potenciál, alebo nie je dostatočná ekonomická veľkosť tých miest.
ale už tie parciálne projekty v tomto období vidím veľmi reálne. Dobře, já se na to velice budu těšit, až budeme mít chytřejší Prahu, Brno a Ostravu třeba. Já vám děkuji za návštěvu a přeji tedy hodně štěstí v dalším transformováním a změně IBM. Ďakujem, budem sa tešiť. A vám divákům děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího vydání Connected. Na viděnou.